Ale na stroj. Tam je, kde taká solo chuťovčička na predvedenie zás po trošku pomalší ukážka, pomalší román jedného z takého rýchlejších aparátov. Je to dvojmotorový, dvojmiestný, viaducelový, bojový aeroplán, zmeniteľný. Tak budeme sledovať ukážky tohoto na oblohe, na chrbáte, do normálnej polohy. Strmé stúpanie na chrbát. Pozdol 130. Pilát už je už na dráhe 31. Mirko, ak máme k tomu ešte nejakú informáciu. Zahraničná informácia. Zahraničná informácia. Zahraničná informácia.